Druhá predstaviteľka z Kovačice je Mária Vargová. Účinkovala na festivale v Pivnici, kde dostala 3. cenu za pieseň Pod okienkom. V Selenči dostala 1. cenu za pieseň Oči, oči. Teraz nás zaspieva pieseň Čo sa svete deje. Marka, nech sa páči. Čo sa svete deje, ahoj, nemôže vysloviť jazyk môj, srdce moje, nemôže vysloviť, čo je mne. Jazyk môj, srdce moje, nemôže vysloviť, čo je mne. Jaj Bože, či je to veľký žiaľ, keď ma môj najmilší zanáhal nepríde, veď si on iné dievča nájde. Zanáhal nepríde, veď si on iné dievča nájde. Ním to tomu ani 3 týždne, už môj najmilejší sa zíde, či mu mám otvoriť a či mu slovíčkom vysloviť. Či mu mám otvoriť a či mu slovíčkom vysloviť. Mu dvere otvárala, takto som sa mu privrávala. Čo tu chceš, čo tu máš, veď si ty iné dievča hľadáš. Čo tu chceš, čo tu máš, veď si ty iné dievča hľadáš. Nemôžem zabudnúť, má milá, nemôžem zabudnúť na teba zabudnúť, ani k vám chodníčka odvyknúť. Na teba zabudnúť, ani k vám chodníčka odvyknúť.